Takže čaute ľudia, ja som GamerJeska. Vítam vás pri ďalšom videjku. Dnes tu máme ochutnávku, pretože vyšla kvapka. Vyšla teda už dosť dávno, ale konečne sa predáva aj na Slovensku. Takže som ju samozrejme hneď kúpil a dnes ju ochutnáme. Ešte by som sa chcel ospravedlniť, že ma vidíte takto trošku useknutého a keď zrobím toto, tak ma skoro ani nevidíte. Ešte sa učím robiť tieto ochutnávky, takže to sa zlepší. Každopádne mám tu jednu nevychladenú a jednu vychladenú kvapku, že by sme to porovnali, pretože že vraj je tá vychladená lepšia. Všetci si tu kvapku vychvalujú, takže snáď bude dobrá, pretože mám ešte ďalších 5 plechoviek, takže keď mi nebude chutiť, tak to je celkom zlé. Každopádne jedna ma stála euro, plus teraz záloha, čiže euro 15, to nie je nejako extra veľa, to nie je vôbec veľa za mňa, no a asi to nebudem obkecávať, poďme na to, takže vezmeme túto nevychladenú kvapku, mala by to byť teda sítená, no jemne sítená pramenitá voda, príchuťou mango limetka, neviem ako to tam vidíte, ale aspoň niečo hádam, prečítate. Dizajn každopádne vyzerá takto, za mňa dosť pekný. Pozrieme sa trošičku na to. Takže na 100 gramov to má len 0,7 cukru, čož je dosť good. Takže ja to asi nebudem obkecávať, ideme to otvoriť. OK, ovoniame to. OK, vonia to dosť super, dosť sladko a kámo, vonia to extrémne dobre. Ja to idem naliať do pohára, aby sme videli farbu. OK, bublinky tam sú. Bublinky tam naozaj sú. Takže vyzerá to takto klasicky, ako proste voda. Tak idem to ochutnať. OK. Nie je to vôbec také sladké, ako som čakal. Má to len takú slabú chuť a takú príjemnú aftertaste. Úprimne, čo som počul, všetci si to vychvalujú, ale čo som počul od kamarátov, tak to veľmi dobre, že vraj nie je, mne to chutí, takže ja som príjemne prekvapený a naozaj mi to chutí, takže to je super. Viem, že predtým ešte Duklok predával Founders Edition, čož bola iba čistá voda. No a to som si chcel kúpiť a tiež som chcel zrobiť ochutnávku čistej vody, áno. Ale bohužiaľ som si to nestihol kúpiť, tak keď niekto bude mať doma nejaké plechovky, alebo kľudne celú Founders Edition, dajte vedieť, môžete mi napísať na Instagram a môžeme sa dohodnúť, ja to kľudne kúpim. Tak asi to dopijem a skúsime tú vychladenú, tá by mala byť ešte lepšia, takže som na to dosť zvedavý. Ani tie bublinky tam tak strašne necítiť, že keď to pijete, tak vám to nereže ako keby hrdlo, jak normálne sítené vody, ale je to príjemné. To mango tam veľmi necítim, cítim tam skôr tú limetku, ale naozaj je to veľmi dobré a za euro verím tomu, že si to ešte neraz kúpim. Ideme skúsiť tú vychladenú. OK, takže vonia to úplne rovnako, nalejeme to do pohára, samozrejme to aj vyzerá úplne rovnako. Dám si teraz už trošičku menej, že by som sa úplne neprepil a ideme to ochutnať. OK, vychladené je to naozaj ešte lepšie, ale nejaký extrémny rozdiel tam nie je, proste je to tá istá príchuť, len studenčia. Kto by to bol čakal. Za mňa veľmi super, teším sa, až vyjde niekedy nejaká ďalšia príchuť, keď teda vyjde, dúfam, že áno, pretože toto ma príjemne prekvapilo a naozaj super. Kupoval som to teda hneď v prvý deň, keď to na Slovensku Duklok vydal. Všade to skoro hneď rozpredali, každopádne ja som mal to šťastie, že som si ich 7 ukradol, samozrejme som ich zaplatil, ale no chápete. Každopádne naozaj som s tým extrémne spokojný. Naozaj, mne keď niečo nechutí, ja to poviem hneď, že mi to nechutí, že to je hnus. Toto je good. Nie je to úplne najlepšie, to samozrejme nie, ale nie je to zle. Takže dáme tomu asi nejaké hodnotenie. Takže keby som to mal ohodnotiť, tak by som tomu dal takých 8 z 10. Proste úplne neuchváti to, nepovieš si, že wow, to je úplne najlepší drink, aký som kedy pil. Ale nie je to naozaj vôbec zlé.
Takže som rád, že mi to chutí, pretože inak neviem, čo by som robil s ďalšími 5 plechovkami. Takže Duklok chválim, naozaj je to veľmi super a samozrejme, ako som už povedal ľudia, kebyže niekto z vás má plechovky z Founders Edition alebo niečo, kľudne mi napíšte a môžeme sa dohodnúť. Ja kľudne plechovky kúpim, pretože som to chcel, ale nestihol som. Takže keď sa vám táto ochutnávka páčila, nezabudnite zanechať like, odber, zdieľajte, komentujte. Vidíme sa od nejakého ďalšieho videjka, určite mi napíšte, či chcete nejakú ďalšiu ochutnávku, po prípade na čo. Mám tu ešte nakúpené fizzy drinky, tari drinky, moon drinky, takže na to určite tiež niekedy bude ochutnávka. Vidíme sa od ďalšieho videjka. A ja sa tu s vami s touto kvapkou lúčim a čus.